Vytvorte si súkromnú čajovňu u vás doma. Ak ste milovníkom čajovej kultúry, zariadenie Klarstein Assam Express je pre vás ako stvorené. Ide o bezdrôtovú varnú kanvicu na vodu, ktorá sa zameriava okrem toho aj na prípravu rôznych čajových špecialít. S výkonom 1500 W, kapacitou 1,5 litra vody a 1,2 litra čaju je varná kanvica rýchlo pripravená na každú situáciu. Či už ide o rannú kávu, alebo poobednú šálku čaju Earl a Lady Grey. Používanie tejto kanvice je veľmi jednoduché. Integrované sitko z nerezovej ocele sa naplní trochou čaju a následne sa nastaví na požadovanú teplotu spomedzi 6 úrovní teploty. Vďaka funkcii ohrevu majú vaše teplé nápoje stále potrebné teplo. Obrovskou výhodou je, že je bezdrôtová. Môžete ju podľa potreby využiť vo vzdialenejšej jedálni, na terase či inde, kde je potrebná vriaca voda pre výrobu osviežujúcich horúcich nápojov. Keď ju raz vyskúšate, už nebudete chcieť inú. Páčilo sa ti naše video? Nezabudni sa prihlásiť na odber tu. Tvoj like aj koment nás určite poteší.